Nazdar, nazdar, cyklisti. Tak už aj jeseň prešla. Listy opadané. A pri takomto pochmúrnom počasí som sa vybral niekam za slnkom. Podľa hydrometeorologického ústavu teoreticky by sa niekde na vrchole kopca nejakého tuto mohlo objaviť trochu slniečka. Uvidíme, aká bude pravda. Zobral som e-bike, všade samé bahno a už dávnejšie som vám hovoril, že pôjdeme navštíviť jeden kopček nad Šťastou, kde pri skončení druhej svetovej vojny alebo po skončení už prišlo k tragédii. Doprava. Som o nejakých 50 metrov vyššie výškových. Jesenná hmla ešte zhustla. A tu odbačame doľava smerom na Zrkadlisko a ďalej Sklený vrch. Práve to Zrkadlisko, to bol ten špígel na starých mapách. Takže šupí to hore. Nejdem teraz doľava. Ja chodievam, ale idem tým smerom hore. A ďalej je cestička, ktorá sa potom pod studničkou, pod Smradľavkou napája naspäť na tú ľavú cestu. Ale idem tu hore. Nádo mnou vpravo je špígel. Zrkadlisko teda a za ním je Sklený vrch. By som mal odbočiť doprava, áno, tuto je, ježiš, strašne mi to vrzga. Aha, a tu na strome je, že Glock, čo je vlastne po nemecky Sklený vrch. Takže ideme na Glock. Sa to zabača prúdko do kopca. Ale keďže mám e-bike, tak není žiadny problém. Hmla je teda riadna, keď ide tak 20 metrov dopredu. No ja som na vrchole. Takže ideme pozrieť priamo aj vrchol, aj keď tu bude veselé. Bo tie stromy popadané kmene sa strašne šmykajú. Ani to nedám. A dolu to bude tiež asi veselé. Tak som na vrchole. To je Sklený vrch. Výhľad je úplne krásny. Dneska vidím, že ani sokola nevypustím. Takam to není kam. Sa môžem zapísať. Aha, pripravené drevo. Keby ste si chceli spraviť ohník, to je super. Pekná nerezová škatulka. Dobre. Zapíš sa, kam môžeš. Ani neviem, koľko toho je. Koľko toho je? Ja aj 15. Že za chvíľku bude 17. Krásna krídová revolúcia. Už sa teším.
Takže 15. Tak toto tu vyzerá na skalnom vrchu. Ideme pozrieť ku krížu, ku ktorému sa viaže smutná príhoda, ktorý je tu pod nami. Tam z druhej strany za mnou, tam je Častovská dolina. A v tej Častovskej doline poslední Nemci odchádzali a utekali cez Častovskú dolinu smerom na Zahorie. No a tu mladí chalani 4 z Častej chceli vyskúšať asi, čo je vojna. Mali pušku a jedného z Nemcov, ktorých bolo asi až 20, zastrelili. Vraj odtiaľto z kopca až dolu do tej doliny. Čo klobúk dolu, že sa im to podarilo. No a Nemci išli za nimi a žiaľ 2 chlapcov zabili, alebo jedného tuším zabili, 2 boli ťažko zranení a ten jeden, tomu sa podarilo prežiť. Možno ich tu bolo aj viacej, ale každopádne už skončila vojna a bola to smutná udalosť. Takže toto je pamätný kríž. Krásna hmla, krásny zvuk. Keby bolo trošku linku lepšie, počasie, tak by sa to dalo super ísť. Fúha, a ja mám vysoko sedanko. To sa zabijem. To je lepšie. Keď to brzdí, ak sa tomu chce. No presne, toho som sa obával. Tam sa brzdiť nesmie. Žiadna skala. Ani tak, ani tak. Musím zliezť, lebo tieto šušky, to sú jak guličkové ložiska. Aha. Sa moc nepačí. To je už celkom pohoda. Kde sa dostanem na tú cestu? Asi tak ďalej. A ďalej to akurát tak do hrobu. Tam niečo bolo. OK. Tak to dobre šmíka. O tom to je. Preto máme radi jeseň. Človek už musí mať nejaký ten skill.
tušiť, čo je pod tými lístkami. To má dobre teda. Už som myslel, že pôjdem na popolu. To je taký dlhý, že sa nedá obísť. A taký mokrý, že sa nedá ani preskočiť. Dobre, sú tu niektoré polámané. Kaďal to bude lepšie, a to je asi jedno. To nebolo jedno. Som pod Keltekom a rozmýšľam, že idem pozrieť hore, či predsa len sa kúsok neba neroztrhne. Asi nie, ale keď mám elektro, tak mi to je čuma fuk. A jak tak stúpam, tak sem tam je to nebo trošku blečie, ale tu napravo. Tak to ešte vyskúšam trošku a uvidíme. No, som pod odbočkou na Keltek, ale ako tak pozerám, tak asi nemá moc význam tam ísť. Asi veru nie. Tak to zoberiem tadiaľ to ďalej do Obory. Druhou zvážnicou sa vrátim naspäť. A uvidíme, pozrieme ešte nejaké ďalšie miesta. No, chádzam do Obory. Sa napojím z hornej zvážnice smerom k Holintu. Tu po ľavej ruke je Holint. A idem ďalej a prejdem cez pod na modrú značku. Sa napájam na modrú a ide doprava a idem z kopca. Šmik, šmik, šmik. Tu vždycky len prefrčím. Dneska si to pozrieme. A idem ešte kúsok ďalej. Zoberiem to na kolovrátok. A naspäť. A uvidíme. Tak nakoniec som nešiel na kolovrátok. Idem dolu smerom na Majdán. Tam som stretol nejakých krásnych polovníkov. Naši idú polovať, aby som si zobral inú cestu. Tak, nech sa strieľajú navzájom v tej hmle. A není problém ísť inakadiaľ. Za chvíľku sa teda ozvem. Som na asfaltke.
špinavý, jak cigánska hračka. Asi tak. A to ešte nekončíme. To som tak možno v polke cesty. Ani nevidím na prístrojovú dosku. Idem k rybárni. Tamto obtočím dookola a pôjdem smerom na Šišoretné. A uvidím, čo ešte ďalej. Túto cestu spravili fakt super. Asi sa sem prídem korčulovať. Zoberiem korčule a to bude lábužo. Aj hore, aj dole. Rybárni čistia rybník. Parina je prázdna. Ale je tu mŕte, ale že mŕte bahna. Idem pomaly. Ale aj tak. Úplný romantický bahenný kúpel. Bľa, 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 bľa. Jaže, čo ma začalo ozjabať? A jak tá hmla ustúpila hore, tak tu dolu pod ňou sú 3 stupne. Pri tom potoku. Wow. Za chvíľku odbačam doprava a idem hore na Šišoretné. Doprava. Cesty na Solírov teraz doľava. A idem po tejto ceste do nekonečna až na vrchol. Kade? Popod. A ideme ďalej. Tohoto si môžem pre zaujímavosť. Aha. V strede lesa. Valec. Čo tu robí valec? Možno uvidíme ďalej. Možno valcuje tú hlinu, ktorá je na ceste po tej ťažbe. Ty... Jaký pekný obklad. Čo tu robí obklad? Čo tým obkladajú? Aha, tieto boky možno idú obkladať. Také pekné kamene. A také boky. Ale toto tu je vyvalcované, táto cesta. To je vidieť, aj cítiť. Ja tu takéto. Miesta. Tam, kde preteká voda pod cestou, tak to zväčšujú, aby sa to nezanášalo, čo je správne. Idem pod Šišoretné, po serpentínach. To sa ide perfektne dolu. Tak som hore pri vykrývači nad Šišoretným. Stretol som LKTčko, nazdar LKTčko.
Pozeráme archeologické nálezisko s hradovú jaskyňou. A sme za kaplnkou v Dolánoch. Tuto dolu našli 2 lebky a pár falošných peňazí z nejakého 16. 17. storočia. Pekné miesto. No dobre, takže toto bola Dolánska kalvária. A naspäť. Obehnem tu zozadu. Dolánske námestie. A ideme doprava.
Tak ja sa približujem k rodnej Hrude a lúčim sa s vami. Počasie nádherné, ešte čiastočne farebné, inak čierno-biele a úplne vlhké. Takže prajem všetko dobré a bicyklujte. Ideme